13. apríla 2011 sa v Košiciach uskutočnilo diecézne kolo biblickej olympiády. Víťazné družstvá z dekanátov súťažili o postup do celoslovenského finále. Jozef Leštinský. Členmi poroty je doktor teológie František Derčák. Ako je my odpúšťané svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás. Izraela sa ho bojíš. Chceš, aby sa ťa bál tak ako ostatní, ale on z teba nemá strach. Čo je to za kráľ, ktorý nedokáže vyvolať strach u pastiera? Ja budem začala. Ja som začala. Už roky mi pijete krv. Upokojte sa, prosím. Na spôr sa nepočujte, o čo mi ide. Veď ja viem, o čo ma vidie. Držite stranu moje susedy. Myslíte si, že to nevidím? Čo to počúvam? To ako bobo tu trepete? Ja som tvoj list a prehodnotil som svoj život. Uvedomil som si, že moje miesto je pri tebe a nie pri inej žene. Teraz mi spadlo z kameňa zo srdca aj z ruky. No nie, teraz som tak rozmýšľal. Máme staré auto a tie prémie a my sme tie dlhé roky školili. Nekúpite si nové auto? No, vyprosím ja. To je taký pekný. Hej, to si mi aj nepáčil, alebo aj to je som nechal. Počkaj, nikto. A čo s ňou teraz? No tak čo dáme, ale tak... No, neviem. Neviem, aby si nehovoril, že som dala komi a chcel si ešte aj za starostu kandidovať. Ale 2000 eur? Veď na to auto náš príjme aj neskôr. Daj je len dňa odrobie. Máme pokoj od nich potom. Veď to nie až taký veľká suma. No tak dobre, no. Nech máme pokoj. Nie, myslím, že si mal dosť času na seba svoju 20-ročnú kolegyňu. Čo? Žena? Vo vyťahanom tričku, ktorej si prisahla vernosti, nie je dosť dobrá. Tak toto počúvať nebudem. Keď vyriešiš tie svoje komplexy, potom sa môžeme porozprávať. V tejto vete musí byť i druhé kľúčové slovo, z ktorého budete vychádzať v ďalšej vete. Vo vetách musíte spojať celú obsahovú líniu vybratej biblickej udalosti. Posledná veta navezuje na predposlednú a má byť ohlas. Hodnotí sa štilizácia viet, logická následnosť, správna formulácia podstaty udalosti, ukončenie udalosti a to záverečné poučenie. Ja by som chcel urobiť takú náučtevu a pouzbudiť vás, že malo to význam, že ste sa učili, že ste do na tejto súťaži, tie výsledky si treba počkať ešte, no a tak otestujeme my, ktorá škola je lepšia, ako je vám poženané dní, ktoré nastanú od tejto nedele do ďalšej nedele. Veľký týždeň, veľké udalosti, či sa to týkalo aj tých otázok, neviem. Téma veľkonočná, ale zrejme z Veľkej noci všetko vychádza, lebo to je najväčší deň. A je slovo.
sú slova. Emily Dickinson je veľmi známa americká poetka, ktorá hovorí, že niektorí hovoria, že slovo, ktoré človek vypustí, v tú chvíľu sa rozpustí vo vzduchu a on nie. Vám musím povedať, že sú slova, ktoré tisícročia trvajú a ľudia ich stále čítajú. A vôbec sa nerozprchnú v povetri, ale odchádzate z kostola, z tých príbehov, čo počujete, úplne zamyslení domov. A si poviete, keď počujete o marnotratnom synovi, že to môžete počuť stokrát, furt sa vám zdá, že to je práve o vás vo vašej situácii. A si poviete, ak je to možné, že niektoré slova po tisíc ročiach vystihujú stále stav ľudskej duše. To je skoro neuveriteľné. Takú silu má to slovo. Chcem povedať, že a ja som v živote objavil Bibliu a bolo to pre mňa senzačné, je teraz objektom môjho života a prajem to aj vám, aby ste nikdy v živote nestratili to svetielko majáka. Možno ten rozdiel tej hĺbine nikto nedokáže zmerať. Ani toto umiestnenie, možno práve vďaka aj vašim vyučujúcim, ktorým tiež v tejto chvíli chcem poďakovať za venovanie sa, za také poukázanie na tie hĺbky. Svätý Ondrej, poďme sa.